Ešte jednu možnosť. Na druhýkrát fantasticky a môžeme teda útočiť, môžeme ísť k svojmu náradiu, ale vidíme obrovské problémy na základni. Nie je to s hadicami, je to s našim košíkom, ktorý ide veľmi neskoro. Prúdari vystrelili zo základne ako blesky, ale dostali veľmi neskoro vodu a zostrelili čas 20:46 a 19:82, tak určite nespokojnosť pre Terňu. Družstvo z Terne práve odštartovalo, vidíme hostňovanie z Lučky na rozdeľovači, fantastická práca, hadice sú von. Máme tu družstvo z Terne, ktoré sa posúva na priebežné tretie miesto, len tesne, veľmi tesne.